Ruky. Volám sa Zora Pavlíňová, Alba. A nepoznám všetky mená od vás, takže keď by sa mohli veľmi rýchlo predstaviť. A začneme, ja teraz tam z toho pána, kde vlastne nevidím. Takže možno od vás mená stačí. No, ja som Rasio. Rasio, OK. Stupňa, vado, manžel. OK, dobre, zdajte mi manžel. Neslúšam si. Ja som tiež Rasio, ja som Dalen. Aha, kde sme? Ja som Monika Gregorová. Víte, aký je rozdiel medzi participáciou a deliberáciou? Kto prosím vás to vie? A ja vás poprosím, ak tam nebým na jedného pána, aby to spustíte a pôjdete vy, alebo... Takže... Ešte Monika to týka. Lebo sme tu kvôli tomu, aby sme povedli o participatívnom rozpočte. A je to časy, čo sa odohráva pomocou procesu deliberácie. A to sú dve strašne ťažké slova, ktoré sa ťažko vystupujú. Takže to je rozdiel medzi participáciou a deliberáciou. Dobre, tak môžeme nevyvolávať. Michal, vieš? Už si zažil, hej, deliberačné pory. Deliberácie sa zažil. Áno, ale aký rozdiel? Kde sa stýkajú? Kde sa participácia prejíná, ale odmienuje... Účastnenie sa na ničom, no fakt na deliberácie. Je zvažovanie ešte páhovanie. To znamená, že ako spolu súvisia podľa teba? Doplňajú sa, vymedzujú sa, je to niečo úplne iné? Tak na to, aby sme mohli o niečo zvažované, aby musíme participovať. Hej, jasné, všetci to vedia, takže ja len tak dokončím to, čo sú to dve strany jednej mince. Čiže ak vám povie nejaký vedec, nejaký prieskumník, skolár, že výskumník, že participácia a deliberácia sú niečo úplne iné, oni veľmi úzko spolu súvisia. A ja začnem najprv hovoriť o participácii, lebo to je to, čomu sa dlhodobo venujem, aj tak trošku výskumne, ale aj prakticky. A aby som si myslela, že zapojenie verejnosti je to, čo je strašne dôležité a čo je potrebné, aby to fungovala demokracia. Lebo keď občania nemajú hlas, tak potom dochádza k veľmi kontraproduktívnym veciam, ľudia sa búria, prichádzajú protesty a konfrontácie. Ak niektorí z vás ste niekedy zavádzali zmenu na magistráte, alebo zmenu v organizácii, alebo v nejakej firme, tak možno viete, že existujú rôzne stratégie, ako tú zmenu zaviesť a ako zvládnuť odpor, ktorý sa týka zmeny. Pretože akákoľvek zmena prináša rezistenciu, prináša odpor. A sú rôzne stratégie, ako to zvládať. Jedno je vzdelávanie a komunikácia, že poviete ľuďom, že niečo je dôležité. Čiže aj semináre, stretnutia, dozdelávanie o niečom znamená, že sa zníži odpor verejnosti alebo odpor zúčastnených v nejakom procese. Druhé je uľahčovanie, facilitácia a podpora. Ak sa ľudia stretávajú s nejakými ťažkosťami, ktoré vyplývajú z toho, že nastáva nejaká zmena, napríklad pri zmene pracovnej pozície, tak je veľmi dobré, keď sú tam nejakí konzultanti alebo nejakí podporovatelia, ktorí umožňujú tú zmenu lepšie zvládnuť. Dohody a stimuly. Ak niekto vie, že za to, že bude podporovať zmenu, bude aj profitovať, získať nejaký benefit, tak by bolo lepšie sa s tou zmenou stotožniť. A ten benefit nemusí byť len finančný. Ale malo by byť úplne jasné ukázané, že čo sa vlastne, čo ten človek tou zmenou získa. Usmernenie a začlenenie. Niekedy ľudia nemá hrane zmenu kvôli tomu, že sa zmajú pocit, že sú v chaose. Že tá zmena prináša nové veci, že je toho priveľa a čakajú, že kedy už tá zmena konečne skončí. A vtedy je veľmi dobré ukázať im jasné línie. Kadiaľ majú ísť a čoho súčasťou sú. Že aj to, čo robia oni sami ako jednotlivci, je súčasťou väčšieho celku. A to všetko chcelo vlastne aplikovať na to, akým spôsobom sa prezentuje participatívny rozpočet. Čiže ak poslanci hlasovali za to, aby bol na budúci rok tento rozpočet schválený, tak znamená, že musí vlastne vidieť, že aké benefity z toho budú mať ako poslanci alebo ako mesto. A ako ľudia, verejnosť si hovorí, na čo im budeme dávať peniaze, keď však máme tu modrých poslancov zvolených, oni o tom rozhodnú, tak treba ľuďom jasne ukázať, že aký to má význam a že je to prospech nich. Existuje samozrejme rešpekcia. Čiže ak niekto nesúhlasí so zmenou, tak je možné uviesť zjavné či skryté donútenie, jasné limity. Ak to nespravíš, tak ťa čaká toto. Zmena pracovnej pozície, čo som spomínala. A taká najúčinnejšia stratégia
participácia a zapojenie. Čiže ak niekoho spravíme súčasťou procesu, ak niekoho spravíme súčasťou toho, že bude spolu rozhodovať, ako tá zmena má vyzerať, tak potom oveľa lepšie tú zmenu bude prijímať. A vidím, že sa zapisujete a ak chcete, tak sa zapisujte, ale zároveň potom PDF-ku môžeme tú prezentáciu dať, keby ste ju chceli. Takže ak máte nejaké také iné myšlenky, aj to boli tomu, že sa bojíte, že sa tomu nedostanete, sa tomu dostanete potom v tej prezentácii. Participácia ako nástroj, ktorý predchádza takýmto veciam, konfrontácia, masové demonstrácie, presadzovanie toho, aby občania vôbec mali nejaké slovo zhromaždenia, verejné, alebo branie moc do toho. A toto sú obrázky zo Slovenska prevažne, ale dobre viete, že taká tá turbulentná situácia, meniaca sa spoločnosť, to prichádza z arabskou jarou, viete o majových a prečo tých demonstrácie k Španielsku, viete o hnutí Occupy Wall Street a Eva Pot, že vy ste asi ľudia, ktorí o tom viete oveľa viacej. Čiže že toto možno tá snaha povedať svoje a niekedy to povedať násilím, alebo niekedy to povedať agresívne, lebo doteraz som nebol počúvaný, nebola počúvaná, tak za tým je to, že tie ľudia naozaj nemali účasť niekde pri rozhodovaní. Možno, že k tomu, že čo všetko to znamená a s akými vecami sa stretávame. Niekedy ľudia participáciu vnímajú ako politický princíp. A veľmi často sa stretnete s tým, že vám hovoria ľudia, a to som sa stretla teraz naposledy na jednej verejnej diskusii a ja sa spomínam potom, že kde to bolo. A bola to diskusia v rozhraní Bratislavu. A vystúpil tam jeden pán a hovorí, viete čo, že ale nedávajme hlas verejnosti, ona nič nevie, že sú tu poslanci, ktorí boli zvolení, raz za 4 roky sú volení a sú tu experti, dajme slovo expertom. Čiže ľudia si myslia, že participácia len účasť vo volebnom procese. Ale nie je to tak, ako to vidíte, že tá účasť v tých voľbách klesá permanentne, pretože tie ľudia sú osunutí do roli, že každé 4 roky potom môžete ísť k urnám voľbným, ale počas tých 4 rokov nemáte možnosť vyjadriť veci. Niekedy sa participácia vníma ako spoločenská prax. To znamená, že spolky, asociácie, iniciatívy občanov, občanské združenia, mimovládky, to všetko sa vníma ako participácia. Taký ten sociologický pohľad. Ale participácia je aj systém manažerských nástrojov na zapojenie ľudí do procesov plánovania a verejného rozhodovania. Alebo niekedy sa hovorí aj problém solving, čiže do riešenia problémov. Dokonca niekde existuje stránka a ja mám ich zapísanú. Vykúpte si ju ľahko, je to asociácia, ktorá sa venuje participácii, združuje to nejakých praktikov, konzultantov a organizácií. To, čo je dobre vedieť, že bez participácie neexistuje tzv. Good governance, čiže dobré vládnutie, dobré spravovanie krajiny, mesta, organizácie. A ten princíp je veľmi jednoduchý, je to o základnej demokratickej slušnosti. Tí, čo sú niečím ovplyvnení, by mali mať možnosť k niečomu sa aj vyjadriť. Nehovorím rýchlo? Pane, dobre. Takže, a veľmi často ľudia si myslia, že participácia je len urobiť demonstráciu, napísať petíciu, máme tu už príklad z rozpočtu participatívneho, a participácia má viacej úrovni. Existuje taký veľmi krásny, ale veľmi starý model pani Shari Einstein, ktorý hovorí o tom, že existuje rebrík participácie, a ten je niekedy zo 60. rokov, tak model zapojenia verejnosti hovorí o tom, že úplne na začiatku je tzv. Pasívne informovanie. A ja to budem ukazovať na príklade magistrátu, nič na doma. Pasívne informovanie znamená, že ľudia si na internete nájdu veci, ktoré si potrebujú nájsť. Hej. Magistrát veci vyvesí, ale nestará sa o to, že či si to ľudia nájdu, ale ľudia majú možnosť si to nájsť. To je pasívne informovanie. Aktívne informovanie by bolo, keby magistrát napríklad, a to sa týkalo čiastočného procesu PKO. Keby magistrát napríklad išiel stavať nejaký útulok pre seniorov, alebo nejaké bývanie pre seniorov, nie útulok, a nejaký multigeneračný dom, bol by investorom a rozhodol sa, že na mieste, kde to bude stavať, vyvesí panely, ako to bude vyzerať a spraví verejné zhromaždenie. Celkom pekné bolo, čo som teraz zažila, Rudokusy z Nového mesta, starosta, urobil veci, ktoré sa týkali rozhodovania o račanskom mýte. Ten spravil 2-3
kde sme facilitovali tri stretnutia s ľuďmi, s občanmi, o to, aby sa mohli priamo na mieste vyjadriť. Čiže aktívne informovanie je, že aktívne vyhľadávame miesto, spôsob, kam prísť za tými občanmi, aby sme im niečo ponúkli, nejaké informácie, aby sa oni nemuseli vyhľadávať. Tá ďalšia úroveň je tzv. Konzultovanie alebo pripomienkovanie, consulting po anglicky. A to je to, že ľudia sa dostanú k stratégiám, politikám, návrhom, plánom, cyklistickým koncepciám, keď ste doma, a majú možnosť sa k ním vyjadriť. A zároveň platí, že ich pripomienky sú brané s plnou vážnosťou. To znamená, že sa seriózne zvažujú. Čiže nie všetky sa príjmú, ale že existuje transparentný, seriózny proces zvažovania toho, čo sa s tými pripomienkami urobí. Čím viacej ideme do hĺbky, tým náročnejšie na čas a aj na také zdroje, ľudské zdroje, je to to zapájanie ľudí. Je ešte náročnejšie a ešte s väčšou úrovňou platíme zásadné priame zapojenie alebo účasť, a to je model participatívneho rozpočtu. Čiže to je vlastne štvrtá úroveň, kde ľudia sa stávajú súčasťou toho procesu, čiastočne ho môžu aj farmovať, ale ho môžu naplňať a rozhodne sa budú podielať na tom, ktorý večer vyhľadí, budú sa spodielať na tom, aké budú výstupy. A tá najvyššia úroveň participácie je delegovanie, kontrola alebo spolupráca, keď sa odovzdá priamo na nejakú výčasnú skupinu, na subjekt, na ľudí, niečo, čo už potom sa zbavuje napríklad samospráva a môže to robiť ľudia. Že tí ľudia rozhodnú o niečom. Môžu to byť nejaké komisie, ktoré majú plné kompetencie rozhodnúť o niečom. Ja si pamätám, že svojho času ešte Ďurkovský, starostom v Starom meste, čiže to bolo pred 10 rokmi asi, tak sa dohodol s ochranármi a ochranári mali v kompetencii rozhodnúť, ktoré stromy budú na hviezdku vyrúbané a ktoré nie. Čiže on to neriešil, ale delegoval túto právomoc. A samozrejme to delegovanie sa môže týkať oveľa náročnejších a veľa väčších vecí. Alebo môžu vzniknúť subjekty, ktoré majú dlhodobejšiu prácu, nie len jednorazové rozhodnutie. Ja myslím, že by ste našli kľudne nejaké príklady. Sú to participatívne rozpočty? Práve na tých fungujú participatívne komisie, kde sú modely, kde na participatívne komisie sa prenáša pred vás práca tými komisie zastupiteľstva. A je možno, že v budúci rok to už takto bude. My veľmi chceme, aby to takto bolo, ten priestor sa otvorí. Tá skúsenosť s tým delegovaním, ja mám rada ten príklad, čo robia komunitné nadácie. V rámci SPPčka, nadácie SPP, existuje taký grantový program mladým, kde komunitné nadácie dostanú nejaký balík peňazí, ale vytvoria týmy mladých ľudí, ktorí sú dovzdelaní a ktorí sami rozhodujú o tom, že ktoré projekty mladých ľudí budú prijaté, ktoré nie. A je to plne v ich kompetencii, iné do toho nezasahuje. Ale tých úrovní môže byť strašne veľa, keby sme šli na západ, u nás našli by sme aj oveľa viacej praktických príkladov. U nás je za tým možno ešte také nepoznanie procesov participácie, ktoré sa to nerobí, taká nedôvera voči ľuďom, a aj to, že tie procesy sú veľmi náročné, časovo, finančne, ináč. Aby ľudia boli schopní sa niečoho zúčastniť, a toto je jeden z mýtov, jeden prvý mýtus bol, že veď ľudia každé 4 roky môžu voliť, že a zvolili ste si nás, tak nechajte nás rozhodovať. Ale druhý mýtus je, že participácia znamená, že ľudia spravia všetko, čo povedia, a môžu spraviť všetko, čo povedia, a že oni majú tú kapacitu rozhodnúť vo všetkom. Je to len čiastočná pravda a moja skúsenosť je, a k tomu smeruje tá otázka, že koľko občanov je dosť a akých občanov je dosť, že ak chcete dosiahnuť kvalitné výstupy, tak musíte s ľuďmi pracovať. Pretože iba ľudia, ktorí sú dovzdelaní, ktorí sú informovaní, nastavení, ktorí zvažujú niektoré veci, iba tí vedia spraviť dobré rozhodnutia. To ale neznamená, že vo všetkých procesoch musia byť ľudia dovzdelávaní. Niekedy sa veci kombinujú, ale čím náročnejšie sú tie procesy, tým viacej treba rátať s tým, že tam ten proces toho vzdelávania musí byť. A ty, Michal, si pamätáš práve to PKO, a nie len delegačné fórum, ale celý proces. Keby sme teraz boli v júni, tak by som povedala, že ľudia o PKO vedia výrazne viacej po verejnej diskusii, ako vedeli treba z náročnejšie tie verejné diskusie. Teraz s odstupom 5 alebo 6 mesiacov, keď sa nič nedieje, 5 mesiacov, 4 mesiacov,
tak keď sa na vonok nič nedieje, tak mám pocit, že tá vedomosť o tom, prečo je taká dôležité, sa stráca. Čiže udržujeme tú mieru participácie dôležité kvôli tomu, že ľudia lepšie a úplnejšie rozumejú veciam, ktoré sa deje v malej a veľkej politike. Sú do vzdelávania. A na to je sa do vzdelávanie ide aj cez to skúsenosť, že som sa niečoho zúčastnila. Za tým takým rozpočtom nie len radie veci do vlastných ľudí, ale porozumenie rozpočtovným pravidlám, porozumenie nárokom, že aké ťažké budú zabezpečiť finančné zdroje pre mesto. V rôznych krajinách to má rôzne ideály. Takže veľmi taká rýchla definícia a určite je viacej deliberáciu možno pre nejaký prístup v politike, kde občania sú súčasťou riešenia. Ide o komplikovaný systematický proces a hlavne chyba, ktorý vedú facilitátori s rôznymi technikami, kde ľudia sa počúvajú, diskutujú, dovzdelávajú, argumentujú a zvažujú voľby. Na konci má byť nejaké rozhodnutie a tam budú voľby. A to, čo je úplne posledné, je, že snažia sa dosiahnuť rozhodnutie akcií formou zdôvodneného verejného posudku alebo úsudku. To je o tom. Čiže participácia je o tom, koho zapojíme a prečo by mali byť ľudia zapojení. A deliberácia je o procesoch, ktorý my tých ľudí dovzdelávame, rozvíjame, vedieme. A oni nám zároveň sa môžu dovzdelávať, aby to nebolo vnímané, že oni sú subjekty, ktorí nemajú žiadnu autenticitu a žiadnu samoprávnu a svoju právnosť. Aké formy zapojenia? Ja len pre informáciu o tom, že kde všade je možné použiť participatívne procesy a deliberačné techniky. Management plány, plány riadenia. Ja som robila s Vlaskou Štiarnicou, kde sme pripravovali management plán svetového lídrstva. A to bol dlhodobý proces pôročný, kde sa zapájali rôzne ľudia a formovali ako turistická destinácia, ako lokalita s nejakými cennými pamiatkami, formovali, že ako chcú žiť ako mesto, aby tie pamiatky na jednej strane nezničili, ale na druhej strane, aby ich mohli využívať. Koncepcie, stratégie, politiky, rôzne úrovne participácie, deliberácie. U nás to, čo sa deje veľmi často pri tvorbe zákonov a pri tvorbe politiky, je, že na začiatku sa samú odborníci špecifikujú zadaní, začnú vytvárať koncepciu a potom nejaký krátky pripomienkujúci čas. To, čo som teda zažila celkom pozitívne zo strany mesta, sa týkalo zadania územného plánu zóny nábrežie. A týka sa to teraz aj zadania nového územného plánu, lebo hlavná hlavka Ina Konrad predložila ten termín, krátky termín na pripomienkovanie až tuším do novembra. A to, čo je úžasné, že teraz sa pripomienkuje zadanie, čiže samotná tá myšlienka, že ako to má vyzerať ten územný plán. A potom v tom procese budú mať občania možnosť vyjadriť sa rôzne kroky. Naša legislatíva definuje niektoré povinnosti, že účastníci musia byť, že participácia sa týka účastníkov stavebného konania alebo územného rozhodnutia, alebo výrubového konania, alebo tvorby územných plánov, alebo neviem, ešte rôznych iných vecí. Ale participácia ide nad rámec legislatívy. Je to oveľa pestrejšia, oveľa príjemnejšia a zmysluplnejšia zmes rôznych techník, stretnutí a komplikovaných procesov, ale aj jednoduchých procesov, kde ten finálny produkt môže byť veľmi kvalitný. Participatívne rozpočty, aká forma zapojenia. Návrh zverejných priestorov, toto je oblasť, ktorej mám skúsenosti, v Americku sa to volá, že placemaking, a v Amerike. Ja som spolupracovala s Nadáciou Ekopolis, kde sme v priebehu 5 rokov spolu s kolegyňou Tajkou Mikovou, tu poznáte, robili, viedli zverejné stretnutia asi zhruba 28-30 projektov návrhov verejných priestorov, námestí, galérií, parkov, mestách, mestečkách a vidinách. A tak ako bol ten proces nastavený, tak tie ľudia vedeli veľmi pekne povedať, čo tam chcú. To navrhovanie tých verejných priestorov je len nástroj, ale to, že tí ľudia sú dovzdelaní, že majú pocit, že sú súčasťou toho, tej komunity alebo municipality, tak to je ten cieľ, kam to smeruje. A samozrejme PHSR, čiže programy hospodársko-sociálneho rozvoja a komunitné plány sociálnych služieb. To sú všetko veci, ktoré by sa mali robiť pomocou participácie.
Tých vecí je oveľa pohľadiacej a aj drobné veci sa môže robiť participatívne. Ja si pamätám, keď moje dieťa raz prišlo do školy a povedalo, mamina, že učiteľka nám povedala, že máme napísať, že čo chceme robiť počas družiny. Čiže ako, a bol strašne nadšený. A teraz, keď sa pripravovala stratégia integrácie Rómov, mala som tú možnosť alebo tú čest, že sa moderovala stretnutia, keď sme šli po celom Slovensku. A v Prešove prišiel za nami ten terénny sociálny pracovník a hovorí, že za 8 rokov je to prvýkrát, čo sa nás na niečo spýtal. A pritom väčšinou tie ľudia sú tí najkvalitnejší, najlepšie poznajú tie problémy. A vízia Európy, to som tam naskladala, práve preto, že môžeme hovoriť o skepse vo vzťahu nejakej politike a že niektorí politici to vnímajú, tak prebehli na úrovni Európy viaceré procesy, nazývajú sa že konzultácie s občanmi Európy a to sme spolu s takou partnerskou organizáciou PDCS a s Kajkovníkovou dve alebo tri, možno aj viaceré takéto stretnutie moderovali, bolo to deliberačné fórum práve, kde ľudia mali možnosť stvoriť víziu Európy v oblasti životného prostredia, v oblasti imigračnej politiky, v oblasti sociálnej a širšej tej oblasti. Ale zase naopak, keď som bola pred rokom, či pred novým v Kodani, tak som sa zúčastnila veľmi zaujímavého procesu ako účastníčka, nie ako ten, kto ten proces viedal. A to bolo vytváranie takej strategickej politiky Európskej únie, kde sa už veľmi silne zvažovalo, že akým spôsobom sa potýkať s emisiami, akým spôsobom sa potýkať s ropným zónom a s takými nárokmi, ktoré na nás kladia automobilová doprava. A čo robiť, aby tie mestá európske boli konkurencieschopné v budúcnosti. Jedna vec je teda cyklokomisia a cyklodoprava. Ja v podstate som chcela spraviť taký výklad, môžem potom o tom diskutovať. Čiže tá moja skúsenosť o tomto hovorí, že tu sú nejaké straty a nalazí nejaké nároky. A mnohí ľudia to robia a niektorí dva ľudia to nerobia. A to úplne prvé je čas. Ale tieto stratené nálezy sú len zdanlivo negatívne, pretože keď získam čas, lebo nevidím nejaký participatívny proces, však kedy ste začali s rozpočtovom, potom to už trvá koľko mesiacov. Keby som ten proces nerobil, tak nezískate nejaké výstupy. A keby sme sa vyhli účasti verejnosti, pri rozhodovaní nejakých kontroverzných projektov, tak znamenlivo by sme získali čas. My by sme ho stratili. Ja uvedím úžasný taký príklad, ktorý možno Zdenka poznáš ty, a to je Páčik Belopotockého, kde, neviem, či ste počuli, vy dvaja určite, kde vďaka tomu, že občania boli vylúčení a vylúčovaní z konania, tak išlo táto kauza cez súdy. A je to patová situácia, temer patová situácia, teraz súdy rozhodli v prospech občanov a ten, kto ten majiteľ, alebo aj majiteľom, kto drží ten pozemok, vlastne nemôže robiť nič, pretože Marta ukázal sa, že územné rozhodnutie dokonca bolo neplatné a teraz sa musí znovu začať v procese. To znamená, že tá strata toho času na tie procesy je len znadlivá, keď sa dostáva do konfliktov a do konfrontácie, tak vtedy vidíme. To bolo veľmi dobré, že sme niečomu ten čas venovali. A ja som ešte nepovedala jednu vec, keď hovorím o participácii a hovorím o verejnom rozhodovaní. Participácia je aj o rozhodovaní, zapojenie do rozhodovania, zapojenie aj do vytvárania plánov, zapojenie aj do aktivít a zapojenie aj do riešenia problémov na rôznych úrovniach. A verejné rozhodovanie, ak ste sa s tým stretli, je rozhodovanie o verejných zdrojoch a o veciach, ktoré sa týkajú verejnosti. Čiže čokoľvek, čo sa týka ministerských peňazí, štátneho rozpočtu alebo magistrátnych peňazí, rozpočtu Bratislavy ako takého, to sú verejné veci a ľudia chcú mať väčší či menší podiel zapojenia do rozhodovania o týchto veciach. Nie je to bezbrehá demokracia. Upozorňujem na to, že tie procesy treba dobre nastaviť a na tých rôznych úrovniach mať možnosť, aby ľudia boli informovaní, ísť aktívne za nimi a navať informácie, ktoré chcem dať, a zase, aby boli transparentné, nechať možnosť im pripomienkovať veci, priamo ich zapojiť do tvorby niečoho a tam je to možné delegovať na ľudí to, čo je možné delegovať. Ľudia,
ja sa vám vrátim slovičku do vzdelania. Možno to nie je pekné slovo. Raising public awareness, zvyšovanie povedomia, ponúkanie skúseností. Neviem, ako by ste to vynazvali, toto slovičko, ako by ste ho zmenili. Ale je strašne dôležité. Raising awareness, awareness raising. Zvyšovanie povedomia, áno. Čiže nie je to len o taktických, racionálnych informáciách, je to aj iný. Je to aj o tom, že ľudia zrazu vedia, ako komplikovane fungujú niektoré vzťahy pri rozhodovaní a aké je náročné vyjednávať a presadzovať rôzne potreby, lebo pravda môže byť rôzna z rôznymi pohľadmi. Ale len aby sme si nemysleli, že keď hľadíme ťažký a závažný problém medzi ľudí do placu a budú mať sa k nemu vyjadriť, tak sa k nemu hneď vyjadria. To je o tom, že dlhá roky, kým to bolo Dvorkovský, tak vlastne nebol to magistrát, boli to ochranári, ktorí robili sériu verejných stretnutí. A teraz sa môže stať, že budú verejné stretnutia, na ktoré už neprídu ľudia. A je to možno preto, lebo ľudia významne vidia účel z rôznych dôvodov. Aby sa nebralo do úvahy, aby nebola predstava, že verejné stretnutia je jediný nástroj, ako vťahujú ľudia do participácie. Tý nástroj môže byť veľa viacej od žiackých parlamentov, cez nejaké komisie, cez eventy, cez internetovú participáciu. Neviem, či ste počuli o takej stránke, sa volá, že Apps for Democracy, to sa volá, že aplikácie pre demokraciu, kde občania, neviem, či v New Yorku, v Washingtone, môžu pridávať priamo na Facebooku alebo inú stránku nápady, že či by bolo možné zlepšiť spravovanie ich mesta. Keď hovoríme o spravovaní, teraz prebehol cez Facebook taký zaujímavý graf o kvalite života alebo mesta, musím povedať, čo to je. A jedným z kritérií, ako sa hodnotí úroveň rôznych štátov, tak je práve transparentná efektívna politika. Rôzna, na komunálnej úrovni aj na najvyššej úrovni. Vyššia expertíza, to je moja skúsenosť. Ak sú aktivity alebo procesy dobre nastavené, tak dostanete oveľa kvalitnejší produkt. Dostanete výstupy, ktoré sú rôznorodnejšie, ktoré sú pestrejšie, ktoré zvážia rôzne aspekty. Priamo o tom môžeme hovoriť. Také tie prázdne miesta sa vytesnia. Väčšie stotožnenie sa. A klasika, ak som súčasťou niečo, o čom rozhodujem, tak potom mám oveľa lepší a celistvejší a iný úplnejší vzťah k tomu, o čom som rozhodoval. My často hovoríme, keď plánujeme s ľuďmi verejné priestory, že keď sa detská zúčastnia plánovania, tak potom menej ničia ten park. A sa upozorňujem, že pozor, že vidíš tú lavičku, že by sme ju tu pred pár dňami sadili alebo dávali. Prevencia konfliktov, o tom som už povedala. A to je v podstate všetko, čo ma teraz napadá. Čiže k tomu, že koľko občanov je dosť, a tej titulnej otázke, tej našej prednášky, tá otázka možno nie je správne postavená. Nejde o počet občanov, ide o to, aby sme vedeli, kto sú všetky dôležití, ktorých sa to rozhodnutie týka. Ide o to, aby boli dobre nastavené procesy a aby ľudia mali možnosť diskutovať a zvažovať rôzne veci. A vtedy tá otázka o tom, že či tá participácia bola dostatočná, vtedy môže byť úplná. Tak. To bol taký vstup môj a teraz otváram priestor. Ja by som sa chcela spýtať k terminológii, že používať obyvateľ a občan, že teraz sa skôr viacej akože obyvateľ, že to sú všetko v komunity proste, že kedy ako to nie. Ja by som hovorila o rezidentoch, čiže obyvateľov vtedy, keď hovoríme naozaj o takej funkcii, kde je tá funkcia toho bývania. Ja neviem, obyvateľia tejto časti nie sú vlastne s tým, že to bude postavená nejaká. A občania vtedy, keď je to komplexnejšie, ale je to také zameniteľné. Nevidím som nejaký taký, že za, ako to ty vnímaš? Občan je viac, akože teda keď to evidujeme, že nejak sa tu niečo buduje ako spoločnosti, čiže tá občanská spoločnosť, tak vtedy vyzývať občanom, že aj ten obyvateľ by sa mal cítiť občanom. Vlastne, že ten obyvateľ podľa mňa taký nižší stupeň. Áno, a regionálne vymedzenie je to, nejaké územné vymedzenie, kde
obyvatelia Hradča, obyvatelia Nového mesta. Tak. Dobre. Miška, vidíme si obnovení. Už máš toho dosť. Mňa by veľmi zaujímalo, že ako presne teda bude prebiehať to zvažovanie za Hradčka. To je vlastne má predsa. Aha, ja tu mám ešte dva obrázky. To som vám chcela ešte ukázať. To je dokonca, že deliberácia, ktorá prebieha len na internete. Michal, neviem ti ešte povedať presne o presnom procese. Ale to, čo vlastne sa vždy strieda v tej samotnej deliberácii, je striedanie kvantitatívnych a kvalitatívnych nástrojov. Čiže hlasovanie je skôr kvantitatívny nástroj, a ľudia nebudú hlasovať, aby mohli hlasovať s úplnosťou a s úplným rozhodnutím a vedomým a poznaním, tak musia predtým diskutovať a musia voľne vyjadrovať. Čiže pôjde o sériu postupných krokov, kde sa budú predstavovať veci, kde budú zvažovať, kde budú nastavené kritériá posudzovania, neviem, ako to je, či sú už nejaké dohodnuté. Ak nie, tak ich budeme vytvárať ako súčasť toho procesu a potom sa tie projekty vo vzťahu voči tým kritériám budú zvažovať. Ale nebude to jednokolové, to by bolo príliš ľahké, rýchle a možno neúplné, a bude to asi viac kolové. Spoločne, kde by ste mali byť súčasťou vytvoria tých kritérií. To, čo spravili, je projektová dokumentácia, ktorú proste vykonajú, ktorú s týmto finišujeme a proste to bolo naša predstava, že spoločne prvý krok bude, že všetci budú mať k dispozícii všetky informácie, teda plné zmeny tých projektov a budú môcť skladať aj doplňovacie nejaké otázky alebo čo by mohli chcieť vedieť. Potom by mal vlastne prísť. Je ešte možné, že ako sa dohodneme potom, lebo naozaj sme ešte o tých formátoch veci nediskutovali, že to vytvárenie tých kritérií môže prebehnúť so zástupcami, aby sa predpripravili a potom už bylo finálny výber. Čiže to nebude súčasťou toho, aby potom to dlhšie trvalo, samotný výber kritérií. Ja tu mám, ale rozmýšľam, že či to, nemám tu tieto strašne pekný filmik niekde. Takto, participatívny rozpočet môže ísť po témach, môže tam vlastne územné členenie a sa môžu dávať peniaze, neviem, podľa nejakých územia vokova tém. A ja som si našla na YouTube veľmi krásne video, kde v New Yorku jedna ulica sa stala takým tým priestorom na rozhodovanie o tom, že aké peniaze, aké financie pôjdu do tej ulice. A to bol veľmi pekný proces, neviem, či jedno, či dvojdňový, ktorý inicioval jeden senátor, ktorého sa to týkalo toho územie. A prichádzali ľudia, dostávali informáciu o tom, čo tam všetko treba riešiť, teda to vzdelávanie. Najprv sa robil brainstorming, nachádzovanie toho, že čo treba, to bolo oveľa kratšie, nie? To bolo kratšie ako tento proces, ktorý vlastne prebieha tuto. Nahádzovali sa témy, neviem, čistota, management zvierat, tam všetci nebehali, vysadba zelenie, hlavičky, bicyklové trasy, úprava fasáda a tak ďalej. Potom sa rozdelili ľudia do pracovných skupín, ktoré rozpracovali tie nápady, potom boli nápady prezentované a potom sa vyberalo podľa kritérií zvažovalo, že ktoré tie nápady a pridelovali sa konkrétne sumy tým jednotlivým nápadom. Takže to bolo také celkom zaujímavé. Potom, že to nemalo, ale myslím si, že nie, ani nemám reproduktor. To bolo ako projekt a tie verejné priestorov, to nemalo ako celkovo rozpočtené. Tá mestská časť mala rozpočet ľudia rozhodovali o časti toho rozpočtu a ľudia hovorili, že do čoho. Čiže to, čo teraz vlastne iné, čo zažívate vlastne, nie, že tu si vytvárate samé projekty, ale v rôznych krajinách sú rôzne prístupy k tomuto rozpočtovaniu a tie prístupy napríklad môžu byť také, že časť sami medzi na niečo. Dobre, takto. Ešte otázky? Tak by to mal bude v prvej fáze vlastne bude odvedať, ako my tým ľudí je postupne sa tým ľudí vlastne kvý prvá voda zasahujú do investícií, ktorá vlastne do toho metódy výdavkov a komentujú služby, zaušujú služby a tam ľudia presúva. Tam sa ráda vlastne v tomto procese Bratislava zaujímavá. Také tie rozhodne sú, že vlastne nebudete rozhodovať o projektoch, ktoré sú vytvorené, a tam sa rozhodovalo priamo o peniaze v tej mestskej časti. Čiže tam nebol ten vstup tých projektov.
Niečo ešte? Čo vás napadá? Ešte máme 5 minút do 6. Sa pozriem, či nemám náhodou niečo otázať. Aha, nemám, bolo to nie moje počítač. Takže bohužiaľ nemám. To je otázka tam. To je otázka, že čo nás vlastne čaká? To bola tá otázka, čo mi chal Bohužiaľ? Ja neviem, či je to na vás. Teda, či to má byť na vás. Ja som možná malo zrozumiteľná. Čiže ak sa zúčastníte, stretnutia, rátajte s tým, že na tom stretnutí budete aj dostávať informácie. Neviem, bude prezentácia, tá verejná prezentácia toho, čo bude vlastne pozajtra, 10. Ale zároveň tam sa ešte budú nejaké ďalšie informácie dopracovávať, že budete rozhodovať o tom, že podľa akých kritérií sa bude zvažovať tie projekty a bude tam diskusia. A tá diskusia nebude o hlasovaní. A tá diskusia bude o hľadaní rôznych pohľadov na tie projekty a až potom o finálnom rozhodovaní. Čiže bude to mix rôznych vecí, ktoré vás čakajú. Koľko občanov je dosť? Ale keby si k tomu nejakú filozofiu. Poďme zo skúsenosti. Keď plánujeme v nejakej malej obci a príde nám, a v malých obciach nám chodia ľudia, že od 150 občanov až po 30. Tak keď nám príde 20 občanov, tak hovorím, že je to dosť, keď prídu ľudia so záujmom, ľudia, ktorí sa tie veci týkajú a nie som sklamaná. A napriek tomu, že treba často cestujem, treba za 2-3 dní tam, kde plánujeme. Lebo ten proces toho nastavenia, plánovania, že najprv je anketa, potom sú nejaké pracovné stretnutia, potom majú deti rôzne akcie a potom je samotné plánovanie, že tie podnety s týkom sú vychytané. Tuto, čo sa týka bratislavskej reálii, koľko občanov je dosť, čo sa týka teraz poviem verejné stretnutia, keď príde 50 ľudí na stretnutie, už dávajú signál o nejakej vzorke, nejakého pravodajúceho zámu, 100 ľudí ako úplne super. Viacej ako 100 ľudí zvyčajne nebýva na verejných stretiach, to je moja dlhodobá skúsenosť. Tak. Čo sa týka rozhodovania o nejakej dôležitej veci, PKO, ja neviem, Miško, či ste rátali, že koľko ľudí sa reálne zapojilo do toho celého procesu. Či to máte vyčíslené? Stovky sú takí, čo sa zúčastnili stretnutí, reagovali mailom, neviem úplne presne, na plus bol ten reprezentatívny výskum. Ja to verečne porovnám nejakých 30 či 40 ľudí, ale tá informovanosť, tie prvé dve úrovne, pasívna, aktívna informovanosť, tak tá bola myslím dosť vysoká. Určite tak rád, ale že to bolo ľudí čítalo tie správy, tak veľmi to by som vrejme. To, čo treba nastaviť je veľmi dobrý koktejl vecí. To znamená, že mať aj vlastnú webovú stránku, mať aj facebookovú stránku, mať aj výskum, mať aj verejné diskusie. Keď sme robili pred pár rokmi v Rusovciach štúdiu toho historického parku, tak z 2000 občanov sme mali zapojených 200 a ľudia sa nám už stiažovali, že už sú preparticipovaní, že už je toho, že už zo všetkých strán to na nich ide. Čiže občas sa stane, že potom niekto spochybní, že za koho vlastne hovoríte, keď je tu vás len 50 občanov. Ale tohoto by som sa nebala. Čiže ak sú dobre nastavené tie východiska, že tie informácie visia a sú dostupné, keď urobíte nadrámec toho nejaké veci a keď na tie stretnutie príde 50-100 ľudí, ktorých hovorilo o veľkých témach, je doprava napríklad, keď bolo, tak mám pocit, že je to dosť. Ako, treba to odhadnúť. Z tých pasívnych prostriedkov, neviem, takže tie ankety a takéto... To nie sú, anketa je už aktívne, to je zisťovanie, hej. A nakoniec... Ale to súčasne to aj informovanie. Je to aktívna informovanosť, lebo ľudia tým, že dostávajú anketu, tak dostávajú správu o tom, že ten subjekt to robí, že o čom má záujem a čo sa bude dieť. A keď sme robili ankety, že sme dali pred anketu nejaké 2-3 riadky o tom, prečo to je a na čo to je. Keď sa robila anketa v Račianskom mýte, tak ľudia tiež dostali informáciu o tom, že aké sú to len za tým, aká je revitalizácia. Tak. Neviem, či ste čítali Stopárov sprievodca po galaxii. A to teraz ako nebudem presne citovať, ale to je taká jedna z tých mojich obľúbených tých cel, ktorú si nemá vizualizovať, že
hlavný hrdina sa že do rána prebudí a ide do kúpeľne sa omliť. A pozerá sa cez okno a vidí tam všetký bager, ktorý sa práve rozhodol a ide zbúrať jeho dom. A keď zistuje na magistráte, že nikto mu nič nepovedal, tak povedal, že ale bol ten oznam, ako bol vytlčený a vyvesený. A kde bol? No u nás na magistráte, ale kde presne? No v suteréne, za dverami, ktoré boli zamknuté, na ktorých bolo napísané, že pozor, tiger. Čiže ide o to, aby sme nespravili veci, ku ktorým sa ľudia nedostanú. Pred časom, keď sa robila diaľnica okolo žiaru na ochranu, áno, na stenkách, presný. Toto je úplne klasický príklad. Keď sa robila diaľnica okolo žiaru na ochranu, tak dokonca najvyšší súd alebo ústavný súd zrušil to rozhodnutie okolo diaľnice, pretože v zákone je formulka, že ľudia musia byť informovaní primeraným spôsobom a ukázalo, že ten spôsob, ako boli informovaní, nebol primeraný, nebol dostatočný. Kde sa ide rozhodovať o úvere na 30 rokov. A tam, ako... Som chcela počuť.